Garantujem vám, že by ste nechceli bývať pri tých veterných parkoch nie kilometr, nie 10, 100 kilometrov by ste nechceli od nich bývať. Nechcem opakovať to, čo tu hovorili aj odborníci o negatívnom vplyve týchto veterných elektrární. Najlepšia je osobná skúsenosť. Pri všetkej skromnosti precestoval som celý svet. Bol som pri veterných parkoch v Číne, v Kalifornii, v Texase, aj v severských krajinách Európy. Garantujem vám, že by ste nechceli bývať pri tých veterných parkoch nie kilometr, nie 10, 100 kilometrov by ste nechceli od nich bývať. Treba tam ísť, vyskúšať to na vlastnej koži a potom by ste boli proti akejkoľvek veternej elektrárny na celom Slovensku. V Číne stavajú veterné elektrárne na púšti, v Texase takisto na púšti a polopúšti, v Kalifornii na mŕtvych kopcoch. Severské krajiny Európy stavajú veterné elektrárne v mori. Aj to škodí životnému prostrediu. Ale aspoň to neničí zdravie ľudí, životné prostredie, nevysušuje pôdu a neznižuje to hodnotu majetku všetkých občanov Slovenskej republiky. To, že ste tu, je dôkazom, že si konečne uvedomujete, že vy sami budete rozhodovať o tom, ako budú politici konať a čo budú robiť.